Áno alebo nie, vesmír má pre teba jasný odkaz. Sústreď sa na svoju otázku. Diamant alebo pierko? Vyber si svoj symbol. Tvoja odpoveď sa skrýva pod nimi. Pod diamantom je karta radosť. Odpoveď je jednoznačné áno. Táto karta je jednou z najpozitívnejších v balíčku. Hovorí o tom, že výsledok tvojej otázky ti prinesie úsmev a ľahkosť. Kto sa pýtal na vzťah, čaká ťa krásne rande alebo zmierenie. Ak na prácu, úspech príde bez veľkej námahy. Ale netlač na pílu. Odpoveď je áno práve preto, že do situácie vkladáš dobrú energiu. Príprav si šampanské, je čo oslavovať. Radosť je o tom, keď veci jednoducho klapnú. Pod pierkom je karta vážne myšlienky. Odpoveď je skôr nie, alebo ešte nie je ten správny čas. Táto karta presúva celú tému z úrovne srdca do hlavy. Je to karta pochybností, analýzy a niekedy aj zbytočných obáv. Tvoja otázka je momentálne zablokovaná tvojim premýšľaním alebo pesimizmom. Možno vidíš prekážky tam, kde nie sú, alebo sa snažíš niečo vyriešiť na silu. Odpoveď je v tomto momente negatívna, pretože situácia si vyžaduje viac plánovania a menej strachu. Musíš si najprv upratať v hlave. Prestaň sa trápiť tým, čo by sa mohlo stať a pozri sa na fakty. Vážne myšlienky sú o tom, keď si to sami komplikujeme v hlave. Ktorý symbol si ťa pritiahol?